Dobrý deň, srdečne vás pozývam na výstavu Intimné miesta. To sú tri kamarátky, každá malujeme ináč. Každá z nás má v prírode aj vo svojom okolí miesto ktoré, a veci, ktoré považujeme za také malé zázraky. A za malý zázrak a považujem aj túto výstavu, ktorú sme už nedúfali, že sa uskutoční. Napriek tomu zázrak sa stal. Príďte sa pozrieť, príďte sa s nami potešiť a možno, že začnete nachádzať aj vy svoje zázraky vo svojom okolí. Veľmi sa na vás tešíme. Dobrý deň, volám sa Michaela Rázusová Nociarová. Chcela by som vás pozvať na výstavu, na ktorej prezentujem obrazy, v ktorých chcem poukázať na pominuteľné stopy ľudskej činnosti v histórii, na to, ako sa mení život človeka v priebehu tisícročí a čo podstatné ostáva. Teším sa na vás. No, som veľmi rada, že po takomto vlastne, dá sa povedať, už aj ročnom váku sme dostali možnosť aj od Palfiho paláca, respektíve Galérie Palfi a našej kurátorky Ksenie Letrichovej vystavovať, čo je celkom pre maliara také povzbudzujúce, že aspoň po nejakom tom naozaj čase vákua som pocítila takú aj potrebu niečo nové spraviť a niekam zasa sa v tej maliarskej ceste vybrať. Neviem, v poslednej dobe, keby som aspoň krátko mala niečo povedať o tom, čo robím ja osobne, som sa nejako vymanila alebo nejak opustila takéto svoje typické teritorium figurálnej malby a stále viac a viac ma nejako fascinujú, by som povedala, také možno aj do istej miery nadpozemské priestory, perspektívy, aj práca so svetlom, s kovmi a reflexiami. Asi toľko. Takže všetkých pozývam. Malbichtivých a teším sa.